Dneska som absolvoval návštevu mestských lesov a najmä jedného z najväčších vstupov do našich milovaných Karpat, Partizánsku lúku a jej okolie. Samozrejme, že kvalita toho, ako sa mestské lesy správajú k svojmu majetku, k našim lesom, ale najmä ako sa správajú aj k miestam, ktoré sú pre návštevníkov Karpat, tak veľmi dôležité, je veľkou témou. Zaoberáme sa ňou. Nebude to hneď, ale určite máme jasnú predstavu o tom, ako niektoré veci zlepšiť, či už od detailov, ako je uchytená značka, alebo kde je pozícia smetných košov, alebo či zábradlie okolo tých grilovacích altánkov majú byť, alebo nemajú byť, až po nejaký väčší koncept tejto promenády, a promenády, ktorá končí vlastne až úplne hore. Takže je to veľká téma, som rád, že máme ľudí, ktorí sa o ňu starajú a tlačia ma aj do toho, aby sme sa ňou zaoberali a určite sa do toho pustíme.